Spec-Ops. Tichý ako granát v mikrovlnke. Na airsofovom ihrisku v Panelárka v Krasne nad Kysucou je dnes 32 ľudí. Dneska sa vcítime do kože pravého airsofťáka a vlastne zistíme, ako také ihrisko funguje a čo stojí za jej chodom. Takže zdravím vás z našeho airsoftového ihriska v Krasne, moje meno je Ľubomír Slovák a dneska robím hlavného organizátora na našom airsoftovom podujatí, ktoré sa odohráva v Krasne nad Kysucou. Ako sami môžete vidieť, hráme v hale zastávanej Krasnej. Už 11 mesiacov túto halu sa snažíme vybudovať, aby bola najväčším airsoftovým ihriskom na Slovensku. Ako môžete vidieť, tak budeme mať aj vonkový záber, vonkové ihrisko, takže budeme jedno z najväčších zmiešaných ihrisk na Slovensku, keď to dostávame, ale už sa nám to 11 mesiacov efektívne nedarí dostávať. Takže toľko k tomu. Čo by som povedal o našej organizácii, asi iba toľko, že snažíme sa k airsoftu pristupovať proklientským a ľudským prístupom. Myslím si, že tomu nasvedčuje aj veľké účasti hráčov, čo máme na ihrisku. Není pre nás nič výnimočné mať aj 40, aj 50 hráčov. Niekedy sú slabšie nedele, ale dá sa povedať, že naša komunita proste neustále rastie. Asi si hovoríte, ako sa môžem dostať na toto ihrisko. Je to jednoduché, stačí napísať na Instagram ihriska a bude hotovo. Taktiež po registrácii je dôležité, aby si prišiel na čas okolo tej 9. Na ihrisku si môžete zadarmo požičať zbraň, ale aj výstroj. Strelivo si treba dokúpiť a platí sa aj za dobrovoľné vstupné. Ale ak ste si so sebou niekoho priniesli, tak máte vstupné zadarmo. Taktiež sme sa spýtali hráčov na ihrisku, koľko dali za výstroj a prečo vlastne hrajú airsoft. No, povedal by som, že to je strašne ťažká otázka toto, lebo tá cena sa pohybuje od 100 eur až po niekoľko tisíc. Takže to je strašne veľmi ťažká otázka, ale konkrétne asi celý môj gear a celý môj kit, čo mám na sebe, to je tej cenovej kategórii cez 300 až 350 eur. Teraz konkrétne so všetkým, čo mám. No vlastne zbraň, keď počítam ešte upgrade, to sú nejaké peniaze navyše, ale to už si presne nepamätám. No, do airsoftu som už vložil, neviem presne koľko, ale cez 3000 to bude. Ale viac menej, že vždy dá, čo človek predá a potom za to kúpi niečo iné, čiže viac nie asi. A prečo práve airsoft? Lebo od decka som to chcel hrávať, potom nejako nebolo času a potom som sa rozhodol, že už keď som si samostatne zarábal na veci, tak že to vyskúšam a drží ma to doteraz. Čo približne, tak odhadom by som mohol povedať, že od 2000 do 4000 eur. Veľká palka. Povedz mi, prečo tu vlastne chodíš na toto ihrisko? Čo chodím tu, lebo je to jediné CQB ihrisko na severnom Slovensku. Hej. Počkaj, daj. Rozlohou sme väčší ako väčšina ihrisk na Slovensku, čo sa týka CQB arén. Ďalej mám rád tú komunitu, je tu v podstate komunita taká priateľskejšia, také family friendly by som povedal. Väčšina ľudí z nás sa tu ako poznáme aj osobne a tá atmosféra na ihrisku je dosť uvoľnená. Taktiež nás zaujímalo, aké sú plány do budúcna a čo môžeme očakávať. Čo sa týka vonku, tak vonok by sme radi mali hotový minimálne do Vianoc. A záleží podľa materiálu a podľa schopností nás ako organizátorov, čo sa týka počtu a čo sa týka času. A dúfajme, že sa máme všetci na čo tešiť. Tak sme sa dostali na záver a ja ďakujem, že ste vydržali až do konca. Dúfam, že sa vám nezaparila bakula a ja by som sa chcel poďakovať organizátorom ihriska Panelárka za ich pomoc pri natáčaní a za to, že mi dali voľnú ruku na ihrisku. Taktiež sa chcem poďakovať respondentom za ich ochotu pri natáčaní. Ak chcete vidieť ešte viac videí z akcie, tak sledujte ihrisko na Instagrame CQB_Panelárka a ja sa s vami lúčim.